Spoločnosť Profidemont SRO so sídlom v Detve predstavuje spoľahlivého partnera pre komplexné stavebné činnosti na celom území Slovenska. Firma sa špecializuje na široké spektrum služieb pod jednou strechou, vďaka čomu uľahčuje zákazníkom realizáciu ich projektov od A po Z. Nosným programom spoločnosti je výstavba rodinných domov na kľúč, kompletné rekonštrukcie bytov a bytových jadier, ako aj profesionálne murárske práce. Výraznou špecializáciou, ktorá odlišuje Profidemont od konkurencie, je certifikovaná likvidácia azbestu. Firma zabezpečuje bezpečné odstránenie tohto nebezpečného materiálu z interiérov aj exteriérov s dôrazom na ochranu zdravia a životného prostredia. Okrem stavebných prác poskytuje spoločnosť aj odborné vodoinštalárske služby vrátane monitoringu kanalizácie a havarijného krtkovania, ktoré je k dispozícii non-stop. Využíva pritom najmodernejšie technológie, ako je presné jadrové vrtanie či pretlaky pod cestou.